vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to bude push 28k na mojom vlastne main účte. Ideme hrať za Sandinu, pretože som ju akurát unlocknul, vlastne neviem, asi minulý týždeň, takedy pušil som ju už na 15ku, chcem ju dať na 25ku, pretože teraz mega zbieram 25ky, proste tryhardím to. Ďalší cieľ je Pearl, ale z toho som trošku klesol, lebo som ju mal asi na 670 dačo. Bibinu chcem dať na 27, no a yes. Takže dajte určite like, odber a ja to fakt ďalej už nebudem odkecávať, môžeme ísť na to. Vybral som si Brawl Ball, pretože milujem Brawl Ball proste. Ja showdowny moc nemusím, pretože typci tam tým je na mňa, proste neviem čo, proste hovnízka čierne Ohio. Že poďme na to, no. Chuck, Lu a opica. Dobre, poďme na to, chlapci. Ježiš, to černoch. Asi máme gol, tak nemáme. A máme. Nemáme. A máme. Dobre. Nie, nemáme. Nemáme. Máme. Jaký je minem, že máme? Nemáme. Máme. Dobre, chlapci, poďme ďalej. Ježiš, ty káres. Nie. Aspoň ultinu. Easy. Pekne Mazina, tak. Dobre, chlapci. Plánujem si kúpiť tú Nightmare Sandy, pretože mám na ňu blinky, ale ona vychádza až zajtra v 8, tuším, v sobotu o 8, hej. Že, počkaj, opica. Určite budem tryhardiť one rankedy ešte potom. Ježiš, zmrzlina na núk. Leto 2024, more. Na núky ma to seru. Bože, kamo, druhý hodil. Druhý nanuk. Dyk. Jaký kurt to je? Poď tu. Mne treba kúpiť tú star powerku na damage, ona je moc OP. Nie! Rici, som mal byť Ronaldo. Dáme piník, papame. Prejdem drifty. Cool. Ty černá s nanukmi. Pekne. Ja som gay. Ja som gay. Uspí. Spí. Spí. Kamo, jak som to nemohol trafiť, kamo? Ja som bol že Messi L. Chlapci. Dyk, jak som to odrazil? Dobre, vyhrali sme. GG, máme plus 13, ak sa nemýlim, počkaj. 13. No, kámo. To bude ľahké, však samozrejme. 81, nice. Kámo, dobre. Potom pôjdeme aj rankedy tryhardiť, ale pôjdem off screen. Takže yes. Idem si za Mythic 2. Proste už určite mám na to, ale neviem, či to vlastne dám. A chcem to už mať, že už mám 4. sezónu Mythic, kamo. To musí byť. Ježiš, tento dinosaur. Ping pong. Haha. Lucha Libre. Nie! Poď! Oh my god! Dobre. Ja som až moc OP, chlapci, to musíte uznať. Som až moc OP, chlapci. Ja som normálne lepší než hra, chlapci. Však to kúkajte, jaký Ronaldo som. A poďme. Do útoku. Dyk Hypercharge Dinosaurus.
Pekne, Dear Star. Dobre, ja som trošku primal strál, ale nie moc. Počkaj, uspiem ho, okay? A poď. Chod do faka. Nice, pekne. Komu Buzz je normálne MVP? Chlapci. Buzz MVP normálne, no. Náš myslím, hej. Nie je tomto Gxnina. Pekne, dogo. Kamo, jednu hru, hej, chlapci, let's go. Kamo, kebyže mám underdog, ten by mi savenul všetko. OK. Let's go, chlapci, posledná hra. Čakaj, musím si dať čo kúknuť. Koľko mám? Nič. Wow, takto číslo tých blingov? No way, chlapci. 6969. Však dík. Fakt, mne to sere, že 15 hodín a 50 minút. O 8 zajtra vrave. Už sa neviem dočkať, chlapci, lebo hneď dám na 25, keď vidie tento skin. Kamo, ale najlepšie číslo, že 6969, chlapci. Ako ja mám všetky blingy skoro z Bravo Passu, hej, z minulého, čo som natočil vlastne videjko. Určite ho chodíte kúknuť ešte, ak ste nekúkali. Ale asi bude mať aj tento, asi plusko, takže yes, bude opening. Možno, aj neviem. Bol by som rád, pretože tá titulka sa mi mega páči, akože QLS Davidko i Sobot. Takže až moc. To pebem, že prepal. Ešte nikoho nevidel, má tu titulku, aj keď je ten update od včerajška, som ešte nikoho nevidel. Nie, Godlike, dobre, to nie, ale typek môžeme, lebo má plus, možno má plusko, ale neviem. Typek má len Godlike, počkaj, to bolo, kde je Godlike? To bolo, Godlike bolo ešte, keď bola tá ona, nie? Keď bola tá Thor, Bibi a toto všetko, nie? Tuším, že tam bolo Godlike. No, tá sezóna, proste tá Ragnarok, tuším, že sa volala. Kde bol ten, ježiš, ten Buzz. Hej, to bola s Buzzom. Dobre, my sme úplne pod tlakom, ale Grey saveuje. Grey, ale bez RK, to je lepšie akože. Jezus, jumpscaros. Ty Maďar. Bez aký dám gol. Doriti! Čakaj, uspím všetkých. Doktor, Doriti. Chcel schovať. Hide and seek hráme. Nie, pekne melódia. A poď, Speedy. Zapni turbo. Ideme teleport. Tak nič. Zasa. Yes, mám! Čakaj, ešte. Viem, dobre. Nie, Jožo. Jaký save. Save by Legacy. Ježiš, zasa jumpscare-ne. Aha, že má jumpscare-ne. Jo. Ježiš, mňa vidí tá Jessina. To je hrozné. Spomínam mať detskú pesničku. Dek! Stu najlepšie. Či nie, to bola melódia. Máme tiež stu. Čiže stu a melódy. Tak, máme. Počkám, môže Messi. I Messi. Nie je tam Masters. Oh my god! Very sick goal. Very sigma momentos goal. Dobre, musíme to držať. Počkaj, uspím jak doktor. Doktor spať. Dig, jaký safe. Toxic. Chlapci, let's go. Je to tam 28k. Kámo, na konci prázdnin chcem mať aspoň 32, alebo proste 33k, chlapci. To je akože... Cieľ je 30k, hej.
Som počul potom, že sa to rozbehne úplne na maximum, keď chytnem 30. Ježiš, nedávaj mi invite ty. Kamo, kde mám... Čo mám za 29k? 300, tiež coin. To čo je? Zasa 300. Zasa 300. Zasa 300. Zasa 300. No dobre. Každých asi 500 máš 300. Wow. Kamo, 10 win streak. To je wow. To som vôbec nečakal. Dobre, chlapci. Ja to idem, vypnúť, pretože teraz idem tryhardiť hlavne off screen. Takže yes, majte sa pekne a čus.